to taká moja choroba, no. Vášeň. Keby som mohol, tak ja by som bol celý potetovaný. Prvá bola táto, je to 3 znaky čínske na pleci. Energia, poctivosť, talent, čo sa týka futbalu. Mal koľko rokov? 16 a rodičia to nevedeli. A keď to zbadali? Už mohli nič urobiť. Odrezať ruku alebo to prijali. No. Keď vyhráme ten majstrovský titul, tak toto mám. To znám obrovský pohár. Mám to vytetovaný, keď som vyhral prvý taliansky pohár s Neapolom, tak to mám tiež. Takže mám aj také spomienky, aj keď sme sa kvalifikovali prvýkrát do Afriky, majstrovstvo sveta. Tak pomaličky to, chcel by som to rozširovať. Neviem, pokiaľ budem môcť.